Posledný májový víkend ožil holický zámok atmosférou stredoveku. Konal sa tu rytierský festival Rotenstein, ktorý sa po 4 rokoch presťahoval z hradu Červený kameň. Podujatie pripravila agentúra Hektor z Trnavy, známa organizovaním troch najväčších historických festivalov na Slovensku. Spolupráca s Červeným kameňom postupne upadala a nakoniec sme ju rozviazali, rovodní s nami a nakoniec aj vzájomne. A hľadali sme nové miesto, kam môžeme tak veľký festival, ako je festival Rotenstein, presťahovať. A z 50 vytipovaných alternatív nakoniec vyhral Holíč a váš vodný zámok. Boli to hlavne infraštruktúrne veci, to znamená, aby tu bol dostatok parkovacích miest, aby tu bola dobrá doprava pre ľudí z okolia, pre celú spádovú oblasť, aby tu bol priestor pre rytierský turné na koniec, pretože Rotenstein je rytierský festival, kam tie kone patria, čiže tohto sme sa nechceli vzdať a tu na tá vodná prekope je úplne ideálna. No a samozrejme, mesto nám vyšlo obrovský v ústretí, čomu sa tešíme, čiže spolupráca s mestom je super. Sobotňajší program otvorila v priestoroch kolbiska prehliadka umenia lukostrelcov. V priestoroch šermiarne poteší návštevníkov dobové tance a prezentácia palných zbraní. Prostredníctvom ďalších vystúpení sa mohli návštevníci stať svedkami stredovekej poľovačky, pozrieť si bláznivú show s koňmi, sledovať dramatické šermiarské súboje či bubeníkov jeho veličenstva. Pozornosť mnohých si získali atraktívne bojové ukážky jazdných lukostrelcov a nemenej vzrušujúce predstavenie ponúkol aj rytierský turnaj na koňoch. Diváci videli niekoľko tradičných disciplín, ktorými si v stredoveku spríjemňovala kráľovská šľachta svoj život. Vyvrcholením bol záverečný súboj na koňoch, v ktorom sa navzájom stretli súperiace dvojice. V rámci programu sa uskutočnila prezentácia publikácie Záhorie z neba. Do života ju oficiálne uviedol mečom predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš a pokropením vodou zo zámockých valov podpredseda kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Autormi v poradí už 30. knižného titulu zo seriálu publikácií zachytávajúcich stáčej perspektívy rôzne regióny Slovenska sú Milan Paprčka a Simona Nádašiová. Fotografie, ktoré sú v nej, sú všetky fotené z lietadla, z hora. Nenájdete tam žiadnu fotografiu, ktorá by bola z dola. Všetky zaujímavé veci, ktoré na Záhorí sú, hrady, zámky, púšť záhorská, ako vyzerá, alebo aj táto vodná priekopa na Holičskom zámku, tak všetko, ten pohľad z hora je pre ľudí iný. No chýba nám tam iba zimné obdobie, ale keďže zima nie je typickým ročným obdobím Záhoria, takže ani mi to veľmi nechýba, ale inak tam nájdete aj z jary, aj z jesene, aj z leta, aj jedno miesto viacerými spôsobmi odfotené niekedy, takže myslím, že tam nechýba nič, čo by sme tam chceli mať, takže ja som rád, tá knižka sa vydarila. Táto kniha obsahuje nielen teda fotografie, ale aj textovú časť, ktorá hovorí a pojednáva o regióne ako takom. Čiže o zamestnávateľoch, o firmách, o obciach a mestách, ktoré tu sú, na Záhorí, ale aj v iných regiónoch. Program sobotňajšieho dňa, ktorý v menších obmenách organizátori ponúkli aj počas celej nedele, vyvrcholil ohňovou show. Po obidva dni spestrili rytierský festival rôzne ďalšie zábavné aktivity. Do atmosféry stredoveku preniesli návštevníkov dobová hudba i tance, tržnica so stánkami stredovekých remeselníkov a ukážkami ich práce. Najmä deti našli príjemné rozptýlenie pri hrách i súťažiach, kde si mohli vyskúšať svoju zručnosť a šikovnosť, či už v šermiarskej aréne, pri streľbe z luku a iných. Nechýbali kolotoče, jazda na drevenom koníkovi, ale tiež návšteva u majstra kata. Ako sa ti dneska páči tento program? Dobre. Čo tak najviac ťa zaujalo? Asi tie konie, proste to.
Lukostrelci? Uh-huh. My sme tu zatiaľ len hodinku, tak pozeráme, čo tu je a je to fajn, páči sa nám to. Čo tu najviac sa páčilo? Tohle kladivo. A prečo práve toto kladivo? Pretože je takový hustý. A tí lukostrelci, tie konie a tie zbranie všelijaké historické, to sa ti nepáčilo? To se mi taky líbilo. A na čo sa ešte chystáš? Na čo sa tešíš? Kam sa pôjdeš ešte? Na čo sa pôjdeš pozrieť? Ešte na tance. Ja som sa navýšil na jazdu a na ťažkohodencov, ale tých sme bohužiaľ prepásli. Ale akože celkovo ten sú program je myslím, že dosť dobrý a dosť nabitý, takže je sa stále na čo pozerať. Boli ste zvyknutí chodiť na Červený kameň, alebo ste tu holiči na tomto podujatí poprvýkrát? Viete čo, na Červenom kameňu som nebol, ale viem, že to tu bolo tuším 5 alebo 7 rokov naspäť takáto podobná akcia, tuším rytierské dni a bolo to takisto výborné. Najviac sa mi zatiaľ páčilo ten turnaj tých rytierov, čo tu boli na tých koňoch a tie súťaže tam. Je to zaujímavé, že sú tu všelijaké tie remeslá, že je to tu, že tí ľudia chodia v dobových oblečeniach a myslím si, že by mohli na začiatku pred vstupom rozdávať všetkým to dobové oblečenie na chvíľu, aby si to tí ľudia vedeli vžiť alebo predstaviť. Festival Rottenstein sa aj vo svojom novom dejisku stretol s veľkým záujmom. Jeho brány prekročilo po obidva dni zhruba 8000 návštevníkov. Ak organizátorom výjdu ich predstavy, budúcoročné pokračovanie jedného z najväčších podujatí tohto druhu na Slovensku by sa malo konať opäť na Holíckom zámku. Určite áno, z našej strany každopádne na 100% veľmi radi sa sem budeme opäť vracať. Pokiaľ bude pokračovať tá dobrá spolupráca s mestom tak, ako trvá teraz, tak veľmi radi sa budeme opäť vracať sem do Holíča a Festival Rottenstein to nájde svoj nový domov.